Tak to sa chodí na dedine po vajíčka, Marcelka? Tak to sa chodí u nás po vajíčka. Tak rýchlo hľadaj tie vajcia, fuj. Nemám rada, ak sa niekto tvári. Nie, to nemôžeš, však pekne to sprav, čo robíš, pozri sa. Hlavne, že múdruje. Skoro ako z takého dobrého vietnamského bystra. Simone idú ústa ako starej Blaškovej. Chlapci nevedia rozprávať, boja sa, neviem, či sú zakrytlotí, alebo co. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.